Bol to jeden z najvážnejších prípadov porušovania pravidiel počas volebného moratória. Presne pred rokom vrcholili na Slovensku komunálne voľby. Do hanobenia kandidáta na primátora Liptovského Mikuláša bol zapletený aj človek z kancelárie mesta. Zisťovali sme, ako sa to po roku vyriešilo. Falošná napodobnenina časopisu, ktorý vydáva skupina okolo primátorského kandidáta Alexandra Slavkovského, sa objavila v schránkach na dvoch najväčších sídliskách v meste. Slavkovský sám seba v článkoch ostro kritizoval. Obávam sa, že ma dobieha vlastná minulosť. Rodinkárstvo musí byť. Provízia sa nezvýšila. Z podielu som mohol zaplatiť dlhy, ktoré som spôsobil. Podľa mňa to bolo jedno veľké svinstvo a okamžite sme podali podnet na políciu pre trestný čin ohovárania. Plné vrece pamfletov sa objavilo na zadnom sedadle tohto auta. Pikantériou je fakt, že v tom čase ho vlastnil otec referenta kancelárie mesta. Vozidlo však používal práve jeho syn. Je to súčasť nechutnej, špinavej kampane. Neviem, čo vám k tomu povedať. Ja som to auto včera odparkoval o 4:00 tam a tak. Čiže máte podozrenie, že sa vám niekto vlúpal do auta, alebo ako sa ocitlo to vrece? Po voľbách, dobre, netrápte ma už. Rok sa stretol s rokom a nás zaujíma, čo sa za ten čas zmenilo. S určitosťou dokážeme povedať len toľko, že jediné, čo sa pohlo, bolo akurát auto s pamfletmi, ktoré parkovalo na tomto mieste. V súčasnej dobe naďalej prebieha skrátené vyšetrovanie a sú vykonávané ďalšie potrebné úkony za účelom objasnenia skutku. Ja viem, že nie sme v americkom filme a že veci sa nedejú lusknutím prstov, ale bolo by to veľmi dobré pre demokraciu ako takú, keby sa takéto trestné činy podarilo objasniť. Vzhľadom tomu, že stále prebieha vyšetrovanie, takže neviem sa k tejto veci ešte vyjadrovať, takže určite sa k tomu vyjadrím, ale ešte nie je ten čas. Alexander Slavkovský nakoniec primátorský boj v Mikuláši vyhral, stále však nevieme, kto má falošné noviny na svedomí. Ak polícia podobné prípady nedokáže vyriešiť, je to zlý signál, že pred voľbami si každý môže robiť, čo chce. Ľubo Fronko, televízia Markíza.